Ahoj. Super. Machajce, machajce! Hej, tam áno, tam už sú tie mlyny, tie vrtule, čiže tam už je, áno, to už je Rakúsko. Kokos, nádhera. Jaká to nádhera. A pozri, ona tu na tá devín, to je mohutný les ešte, táto devínska kobyla, či čo to je. Jezuitské lesy. Jezuitské lesy? Myslíš, to vydrží, alebo to zastávajú zase na 50 rokov? Ten s kým telefonuje, haló. Diery. Sa vysiať na to, tak čo tam vykrikuješ do telefónu? Ježiš, to kam ide? Do diery. Tam hovno. Ricu ide prvá. Čo? Len tú ricu. Kde ma to tu ťahajú, kade tady. No, to tá whisky. Borovienka. Čo máš také žlté na tom? No. Ja som si dal... Je to je proti bradavici. Borovienka. Proti bradavici. Jevečko. Borovička. To si zajmos? Ľudko mi trošku nalej toho piva čerstvého. Toho piva? Čerstvého piva.